happy birthday, it was meant to Thursday. Happy birthday to you. Hudba v meste odkrojila svoj ďalší diel. Tento raz sa festival konal dva dní v piatok 10. a v sobotu 11. novembra na obvyklom mieste v reštaurácii Srdiečko. Piatkový program bol aj oslavou narodeninovej polstoročnice zakladateľa a organizátora festivalu Ľuboša Beňu. Predstavili sa kapely Quiero Grande, Veľká svačina a Ľuboš Beňa si zahral s priateľmi. V sobotu vystúpili Nick Schnebelen z USA a v Skalici už starý dobrý známy Hot Chickens z Francúzska. Ako vnímate projekt Hudba v meste? Keby nebolo Ľuboša Beňu, tak asi by to nebolo. A je to tak, že ľudia si nájdu svoje miesto, svoju muziku, svoj klídek a troška sa odreagujú. To je všetko. Ľuboš Beňa pritiahol do Skalice veľmi kvalitných hudobníkov, ktorí tu spravili veľmi dobrú atmosféru. Ľudia sa bavia, je to tu veľmi dobré. Ja som z Trnavy, ja môžem len povedať, že závidím, lebo bol som tu za tých 16 rokov väčšinu a malý zázrak je v Skalici, že vždy dojdu, ľudia dojdu, dojde publikum a už máte ich tak vychovaných, že strašne dobré publikum je, to musím povedať, tlieskajú, tešia sa a dokonca aj spievajú, takže výborné. Ako sa vám spolupracuje s Ľubošom Beňom? Tak s Ľubošom sa poznáme už od Nevidím, teraz hráme v poslednom, v tejto zostave, v duu a v triu už pomaly 5 rokov, takže asi nám to klape, keď hráme už toľko spolu. Čo hovoríte na ten dnešný koncert? Tak dnešný koncert je absolútne špeciálny. Ľuboš slávi 2x25. Pozval si veľa priateľov, s ktorými predtým hrával a na moje veľké počudovanie veľa z nich aj prišlo. Už sme sa nemestili ani na pódium a dneska sme si dovolili aj spolu zahrať nejaké také úplne nové veci, lebo minulý mesiac sme nahrávali nové CDčko, dokonca aj s Mirom Buzrlom, čo s nami ako teraz hostoval na Heligónke. A tak sme zahrali pár vecí z tohto CDčka, teda ešte není vonku, ale do konca roka by malo byť ako hotové. Hudba v meste má už za sebou pár rokov. Čo by ste jej zaželali do budúcna? Minimálne ďalších 16 rokov, alebo viacej, aby oslavilo tak, jak Ľuboš 50-ku, polstoročnice. Tak dopadlo to všetko dobre, jak pátek a sobota sme mieli úplne plno, kapely byli výborné, v sobotu hlavne Hot Chickens, ktorí sú miláčikovia z Skalice, takže ja som úplne spokojný. Ty si tu oslavoval aj svoju 50-ku, ako sa cítiš ako čerstvý 50-tník? Tak ja som ten piatok pojal ako hudobnú oslavu 50-ky a so mnou hrali vlastne muzikanti, ktorí so mnou začínali v Trdelník bende, jak Laja Čamba, ale Mira Madeřič, ale aj súčasný, jak Bonzo Radvány a ponovom Miro Buzrla na Heligónku, ktorý s náma teraz hrá. Aká bude budúcnosť hudby v meste a aká bude budúcnosť tvoja osobná? Tak hudby v meste dúfam, že to bude pokračovať. Tady to klubové hranie, ktoré bolo rozložené do niekoľko dní, sa osvedčilo. No a čo ty, dokedy ešte budeš hrať? No určite do rána. Tak do rána to napokon nebolo, ale Srdiečko bolo dlho do sobotnejšej noci plné hudby a návštevníkov a zábava bola výborná.